Idem vám predstaviť svoj online kurz vyšívania pre začiatočníkov, pretože som strašne šťastná, že sa mi to konečne podarilo dať celé dokopy. Vy si to môžete kúpiť a v pohodlí domova sa učiť vyšívať. Vyšívača budem učiť na kvetovaných vzoroch, ktoré mám najradšej. Kurz je dostupný v anglickej aj v slovenskej verzii. Dostanete prístup k 21 videám, kde nájdete 21 stehov. Videá sú naozaj detailne natočené. Nehovorí sa tam, plus zadarmo ďalšie 4 extra videá. Ako pracovať so samostatným vyšívacím kruhom, ako natiahnuť plátno na kruh a ako vašu výšivku ukončiť takýmto krásnym stehom. Tento kruh obsahuje všetkých 21 stehov a z toho vznikne takáto krásna výšivka, ktorá sa dá niekde zavesiť, položiť, prípadne z ramu vytiahnuť a zaramovať. Súčasťou kurzu je aj PDF dokument, ktorý obsahuje 25 strán, na ktorých ti predstavím, aké pomôcky potrebuješ na to, aby si mohol vyšívať. A tiež tu slovník s prekladom jednotlivých stehov z angličtiny do slovenčiny, QR kódy, ktoré ťa budú smerovať k videám a jednotlivým stehom. Je tu vysvetlenie aj rozdiel medzi jednotlivými látkami, čo máš robiť, ak chceš vyšívať na tričkách. Ak sa ti lepšie učí z textu ako z videa, tak k tomu ako bonus dostaneš ďalší PDF dokument, ktorý obsahuje 7 základných stehov a 9 dekoračných stehov. Všetko je takto krásne popísané, nakreslené a opäť s QR kódmi, ktoré ťa odkazujú na konkrétne video. Potrebuješ iba prístup k internetu, aby si sa dokázala dostať k videám. Smartfón, ktorý vie rozoznávať QR kódy, ale to nie je podmienkou, pretože som tam priložil aj odkazy priamo na videá. V neposlednom rade je to program, ktorý dokáže prečítať PDF-ko. V PDF dokumente dostaneš aj vzor, ktorý si vieš vytlačiť alebo prekresliť, aby si mala presne takýto istý výsledok ako ja. Vzor ti príde vo farebnej verzii, ktorý si samozrejme vieš vytlačiť aj čierno-biely a nájdeš tu aj takýto detailný popis jednotlivých stehov. Po dokončení kurzu ti zostane takýto krásny vzorkovník, ktorý si môžeš niekde na pamiatku vystaviť. A na základe stehov, ktoré sa spolu naučíme, by si mala zvládnuť vyšiť si aj takýto opasok. Ja sa z tohto kurzu naozaj veľmi teším a som veľmi rada, že vám môžem takto odovzdať svoje vedomosti a skúsenosti, ktoré som zbierala niekoľko rokov. Verím, že tento kurz bude robiť aj tebe takú veľkú radosť ako mne. Kurz nájdeš na týchto e-shopoch a keď ho dokončíš, nezabudni sa pochváliť svojim výsledkom. Ja sa už teraz veľmi teším.